Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videjku ľudia. Dneska máme znova Waterpark World. Ľudia, v dnešnom videjku ideme postavať čo najväčší akvapark, čo sa dá na to stihnúť v jednom videjku. No, mám postavený basén, tu na vysúčenie ten skokanský mostík. Keďže som to valus, tak sa mi všetko automaticky odomkne. No, OK. Ja viem, prečo sa to tak robí, že proste keď to ste vás hvali, tak už sa vám to nedodomkne. No, tu dám diving board. OK. No, skočíte, hej. No, máme nazbierať 50 peňazí. OK, máme 12. No, ale nejak pomaly to ide. Počkať, koľko dáva jeden skokanok? OK. Buď water stal. OK. Takto, najlacnejšia možnosť. OK. No, higher. Nie facilities, ale okolejek, twist to doľavo a anulej. OK. No, takže mám tu jedného zasobovača a jedného predavača. OK. No, tu ideme postavať nejaký tobogan. No, water, dobre. No, počkám, kým nebude nejaký quest náhodou. Ja sa postavím tobogan a potom napíše, že treba quest. Lebo jeden taký môžem. Slide. OK. No. OK. No, tak toto robím. Aha, diving board tam je. Počkať, nepôjde mi to? Nie, tak toto nepôjde. No, OK. No, dobre. Tu dáme poschodia, alebo ako to povedať. Diving board. Aha, teraz sa budú OK. Zabíjať, jak budú skákať. OK, tak to podáme. Selection. OK, takto. No. OK. No, dobre. Koľko sa vabá ten tobogan? On the right diving board. What? Prečo ono stále ostala tá diving board? Nechápem. OK. No. Dobre ľudia. Koľko sa vabá ten tobogan? OK, 48. Koľko stal? Si viem. Koľko musí na seba vôbec robiť? 1500. OK. Tak to nie je... No. OK. Ale ide na to veľa ľudí. OK. Keby tam bola voda ešte, tak možno viacej sa veba. Ja to potom zmením tu na vodový. Alebo zmením to hneď teraz. OK. Slide. Lešiaci. OK. Lančovú farbu vyberáme. OK. Tak takú šelpu. No. OK. Close track, open track. OK. No, už to je vodový. Dúfam, že teraz sa na to budú chodiť. OK. Teraz by to mohlo trochu viacej sa vybať. OK. 0 sa vybená šatiel. Lay down. Fingers question. No, už ide na to niekto. OK. Jeden na osoba $8, tak to je dosť. No, tu postavíme koše. OM6
na tube. Aj sprchu jednu. No. Tu na hneď pod tobogan. Tu dáme kôž. OK. Sprchu postavíme ešte jednu. OK. Tak to nie určite. No. Takto. OK. Počkáme, kým sa objíme $850. OK. Ľudia, ak by sa vám táto séria páčila, nezabudnite určite toto videjko podporiť lajkom, odberom aj zvončekom. OK. Koľko to video má minút? 5,5 minúty. Ľudia, zase ja trochu nasetlím a sa vám osvem, zase pre vás to bude sekunda, 5 minút až, keď nie viac. Ľudia, možno sa pýtate, prečo nie je tu tobogan? Ja som postavil nový a všetkým vadí, že nie je tu tobogan, takže už som ho dostavil, ideme ho vyskúšať, dal som tu blaster, ale aj tak to nie je veľmi rýchle. Tu vyskúšame, áno, poletíte do basena, otvoríme a vidíme teraz, ako to dopadne. Reálne tam bolo 290 ľudí. No, doteraz hovorili, že nevedia nájsť tobogan a už idú. OK. Dobre, ide veľa ľudí. No, OK. Ide prvý, druhý nečaním, tretí. No, OK. Koľko? 12 alebo $13 za jeden zjazd, to je podľa mňa dosť. OK. Tu ja som robil svetlo, že by vlastne svietil ten tobogan, ale iba prvá sekúta svieti a schody. To na niektorý sa aj toho toboganu boja, takže no, OK. Už máme späť $700. Hlavne tie tobogany najviac sa vybajú. No, mali by sme tu mať už všetko. Čo by malo byť základ, že čím sa robíme najviac? Lebo môžete vidieť, že 1000 som sa robil. Podľa mňa aj ten tobogan som o sebe sa robil 1000. No, ale my ideme urobiť hlbší basén. Puls. OK. Takto. No. Find to slide. Nevie nájsť tobogan. OK. Tak. Keď nevie nájsť tobogan, tak je blbé. A ľudia, od minula oni tu pridali, že viete v akvaparku, ako máte niekde, že tobogan končí. Nie je tam basén, tak oni to tu pridali, tú konečnú lineu, alebo ako to povedať. Ale ľudia, toto videjko má už 8 minút, takže ak sa vám toto videjko páčilo, nesabudnite ho podporiť lajkom, odberom aj zvončekom, ja tento tobogan osvietím. Ľudia, určite budú streamy na TikToku, alebo aj na YouTube, ale asi skôr na TikToku. No, ja tento tobogan takto osvetlím. Koľko stojí jedno svetlo? 275. Takže ja to takto osvetlím a ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, odberom aj zvončekom a čo by sa to